Ja sa hambím jak face. Hi guys, som v Chorvátsku a som na nákupoch, super nové, a rozhodla som sa, že vám natočím vlogísek. Hi guys, hi. Ja sa dosť hambím. Dosť. Tu v Chorvátsku ma nikto nepozná. A rozhodla som sa, že natočím nejaký vlogísek, aby som bojovala s mojou social anxiety a možno by som skúsila točiť viac vlogov. Teraz som v pári, pretože it's one of those these days a ja mám chuť na niečo mega sladké. To je najlepšia mňamka, ja milujem kakao, takže toto je môj dnešný nápoj. Čo je to tu? Sun Dry Sunning Oil, má to 30 FPS-ok, SPF, áno, ne PFS, to je jedno. Too much for me. Banger. Moja stratégia pri nakupovaní je taká, že najskôr idem do najdražších obchodov v mojom okolí, ne úplne najdražších, ale proste chápeme sa, a potom idem úplne taký, že low budget a proste kúpim si hlúposti, ktoré úplne že milujem. A asi idem najskôr do Beršky, lebo I love Berška. A mi to je že asi najmenšia Berška, ako som videla, ale je tu šakali, ale to stále I love that. Love that. A idem si skúsiť tieto tri veci. A toto tu, to je moje, ale tu je ostatné veci nie sú moje. A tieto tri veci sú moje. So. Tento topik je cute, ale... I don't think I like the color. Actually, I would buy it. That's great. Až tak sa mi to nepáči na 12 €, aby som za to dala 12 €. Berška bola je za mňa flop. Aha, McQueen. Je za mňa flop. Nie je to nič také cool, čo by som chcela. Ale sú tu pár triček, ktoré si dávam do zálohy, že ak si nič nevyberiem, tak si ich príjem kúpiť. Ale nič moc. Neviem ako vy, ale ja fakt, že neznášam nakupovať takto v obchodoch. Ja si radšej veci objednám, ale ja toto proste neznášam. Lebo ja nič, čo vidím na tom vešiaku, sa mi nepáči. A potom som taká, že ja si to len zoberiem, no. Ani si to neskúsim. Som teraz v Stradivariuse a našla som tu takúto sukňu, ktorá neviem, či sa mi úplne páči, ale je to najbližšie, čo som si predstavovala. Toto dám určite dole. Ale uvidíme a idem si k tomu skúsiť len takéto obyčajné tričko. I love that, ale proste potrebujem vidieť nejakú vision. Ja si myslím, že tá sukňa je proste taká it's not giving. Ja neviem, začínam byť mierne frustrovaná z toho, že som si stále nič nekúpila a nič sa mi proste nelúbi. Nič. Čiže, ale majú tu dobrú hudbu. Neviem, guys. Tak toto asi nebude moc nakupovací vlog. Som kinda sad. I'm not gonna lie. Stále som si nič nekúpila. A zatiaľ ma nič neuhorilo. Moje druhé kolo v Berške vyzerá už trošku inak. Let's do it. Teraz vám tu ukážem dva moje outfitíky a napíšte do komentáru, ktorý si myslíte, že som si vybrala, a na TikToku sa dozviete, že ktorý z tých outfitov som si vybrala. Nakoniec som si nakúpila niečo v Berške. Haul dám asi iba na TikTok, lebo toto je taký... Toto vôbec není vlogísek, ako som si predstavovala. Čiže nakúpené mám. Kúpila si ešte aj topánky v Stradivariusi. Idem si tak mekáč a idem domov. Za chvíľu mi toto asi všetko spadne. Video som tak trošku zabudla ukončiť, takže ukončujem to teraz, už som doma. Čo skoro bude vlog, možno zajtra alebo pozajtra, ešte uvidím. Ďakujem všetkým, čo ste dopozerali tento cool mini vlog. A dúfam, že ste sa pri ňom dobre najedli, alebo hodzičo, čo ste robili. A ak by ste chceli viac, tak napíšte do komentu. Bye!